On mi povedal, že je zúfalý, že má nejaké rodinné problémy a ja som povedal, každý máme rodinné problémy a to nie je riešenie, že išiel do tej banky. No. Ale ja ho nechcem poškodiť, keď to polícia dala, že mu dopravný prestupok, tak má dopravný prestupok, má ponaučenie, aby to nezopakoval druhýkrát. Ja nemám z toho nič, keď jeho zavrú. Mňa ani to nevyznamená, nedostanem za to peniaze, nič. Mne to je úplne jedno. A ešte ma zaujíma, banka teda si váži ten váš čin. Ako reagovala polícia, keď prišla, videla, že vy ste zaistili toho páchateľa a čakáte teda už s hotovou robotou prakticky? Ja poviem na rovinu, tak policajti ma všetci poznajú, lebo som bývalý policajt, ja mám veľa kamarátov v policajnom zbore a boli rádi, že som tu bol. Ja poviem na rovinu. Takže vám poďakovali? Však samozrejme. On ide, nebojte sa, on je strela. Je to bandok a on je špecializovaný. To tu 4 bojové plemena v jednom a to je veľmi ostré. On len vrčal a nič iné nerobil. A chodil okolo neho a monitorovalo a čakali sme napríklad policie. Ako je teda vycvičený, keby sa páchateľ pokúsil ujsť? Keby robil, áno, keby robil nejaké nátlaky, alebo že by išiel poď sem poď, Cedár, ku mne, poď sem, moje, poď sem. No a keby robil nejaké, že opatrné alebo kroky, že ide do fyzického nátlaku, tak jasno, že by ho by začal kúsať, áno. Ale inak ne, on už bol v pohode, ten páchateľ už. Najprv drží, ak už bol na zemi, už vedel, koľka tá bije. A keď došli, aj policajti sa opýtali, že ide robiť, tak povedal, že už nikde, že už ide do basy, no. Ale ja som venčil psa vlastne, ja som tu bol na pešo, na pešiaka, a že som vážil na tú kávu. A mám tu kamarátky, tie na pumpe, čo obsluhujú a som sa s nimi rozprával. Bo ja ho venčím v noci, lebo už v noci nechodia psi a pekne kľudne ho môžem pustiť, samozrejme s náhubkom a venčí sa. To bola čistá náhoda, že som tu bol. Však ja som samozrejme, budeme na telefónu a budeme to mať kamery a budeme napojení na ich kamerový systém. Takže externá adres. Áno, jasné. Že to neviem robiť nejakého šaša, nejakého komedianta, že tu budeme stať pred bankou. Ja to trošku na vyššej úrovni, a poviem.